Vrakonská skladka je pomerne veľký environmentálny problém, lebo znečisťuje podzemné vody na okraji Bratislavy, odkiaľ voda preteká smerom do Žitného ostrova. Takže nie je to len zdravotné riziko pre Vrakunčanov, čo je asi to najhoršie, ale je to zároveň ohrozenie pitnej vody na Žitnom ostrove, čo je tiež veľmi zlé, lebo je to najväčšia zásobáreň pitnej vody v strednej Európe. A je to vlastne bohatstvo Slovenska. Čo sa stalo? V 60. rokoch minulého storočia do starého koryta Dunaja, už suchého, začali sa vyvážať odpady z Dimitrovky a postupne sa naplnilo za tie roky celé toto rameno asi 90 000 kubíkmi znečisťujúcich látok, alebo respektíve odpadu, z ktorých veľká časť tvoria znečisťujúce látky. Táto skladka bola prekrytá zeminou a bola nechaná tak, ako bola. Samozrejme, časom vplyvom zrážok, lebo tá skladka nebola zo spodu nejako odizolovaná, sa toto znečistenie začalo uvoľňovať zo skladky a presakovať do podzemných vod. A samozrejme neprispelo k tomu potom ani napustenie vodného diela, ktoré vystúpalo do tých súčasných výsok v roku 1996, dajme tomu, keď vstúpla hladina podzemnej vody. To bola prvá taká udalosť. A druhá udalosť bola, keď v roku 2002 sa v Podunajských Biskupiciach vypol zdroj, ktorý slúžil ako súčasť hydraulickej clony Slovnaftu. Boli to studne, kde sa čerpalo asi 400 litrov za sekundu a táto vydatnosť sa celá vypla, toto čerpanie. To všetko spôsobilo, že hladina podzemnej vody, tie zdroje sú blízko, hladina podzemnej vody vo Vrakunskej skladky nastúpala a to znečistenie sa začalo vyplovať ešte intenzívnejšie. A postupne začalo postupovať smerom do Žitného ostrova. V dnešnej dobe už niektoré látky sú už aj možno 5-6 kilometrov od skládky smerom do Žitného ostrova, už aj v Žitnom ostrove. A čo sú to za látky? No tak je to obrovský chemický koktejl, lebo v Dimitrovke sa vyrábalo od čistiacich prostriedkov, hnojív až po bojové látky. Tých látok, tuším, bolo evidovaných asi 400, takých tých škodlivých. Ale niektoré z nich sú ozaj nebezpečné, lebo dokážu transportovať tej podzemnej vode a ničiť zdravie obyvateľom a ohrozovať pitnosť tej vody. Sú to hlavne chlorované uhlovodíky, pesticídy, herbicídy, možno nejaké ropné látky a látky tejto kategórie. Mnohé z nich môžu vyvolať, majú nejaké karcinogénne účinky, keby prenikali do životného prostredia. Ale skoro všetky z týchto látok, ktoré som spomínal, môžu pôsobiť potenciálne na zdravie človeka a môžu spôsobovať zdravotné riziká. Čiže naozaj ten zákaz, ktorý bol v roku 2002 vo Vrakuni, ani nepolievať v oblasti toho oblaku, ani nepolievať záhradky, bol veľmi oprávnený a naozaj by bolo dobre, keby dodržiavali občania tento zákaz, ak si nechcú ohrozovať zdravie.